Čo to dnes bude? Dneska tu máme hrianku s našou plnenou roládou z bravčového karé. Postup a názov receptu sleduj. Po videu. Čau. Čau. Dnes budeme robiť grillovanú roládu z bravčového karé na hrianočke. Čiže prekvapiť sa musíš nechať sam. A taký spôsob tej talianskej plneného karé, porčety. Porčety. Ale v našom prevedení. A je to opäť vhodné na grill. Treba si najprv nachystať tú zmes, lebo potom bude papračka troška s tým mäskom, naplniť to, zarolovať. A to ťa musí baviť. Cibulka zarestovaná, pridáme si cesnačik. Cibulka a cesnak sú na správnej miere, pridáme hnedé šampióny. Tie šampióny zarestujú, pretože majú v sebe veľa vody. Ale nie, to je to cuku letu. V lete cuku. Do našej zmesi šampiónov sme pridali masielko, petržlenú vňať a nahrubo nasekané sušené paradajky. Poďme. Šalotky si nakrájame na štvrtiny. Peter? Čo teraz robíš? Dobre, bravčové karé si očistíme, aby sme z neho mohli spraviť roládu takým spôsobom, že to mäso rozkrájame tak, aby sa dalo potom zavrtieť do rolády. Čiže niektoré tie časti, čo tam nemajú byť, dáme preč, aby sme nemali zbytočné šlachy a také veci, ktoré tam nepatria. Toto je napríklad nepekné od tých, čo sú to, mesiarov, že presne tam nechávajú tú šlachu schovanú a potom vám to bude robiť fujky, takže Galibu. Inými slovami, my to tam nechceme. Čistené a pripravené karé začneme rozrezávať tak, ako keby ste ho chceli rozrolovať. Čiže také pláty a takto si budeme postupne ťahať taký valešek. Z akého dôvodu? Tak keď chceš robiť roládu, tak musíš pochopiť, že roládu musíš potom niekde aj zarolovať. Takže pomaličky, tak aby ste čo najmenej si spravili škodu, že dieru tam nespravili na nejakú takú podobnú hrúbku. Propagaj. Nesekať. No, bravčové karé sa pomaličky rozrolováva.